zistujem, že aj Thajsku poznajú pizzu, teda máme tu jednu pizzériu a ideme si niečo objednať. Teda tu je objednací pult a ideme si pozrieť do dielni, čo tu a ako robia. Lebo tu majú všetko čerstvé, takže tu to robia. No a už ten pán aj nesie. No, do čo má objednané takto. Buonasera. Ok. Italiano. Sì. Ja. Slovakia. Slovakia. Oj, oj, oj. Bratislava. Visitor Bratislava. No, my friend Bratislava. Open restaurant. 2 Eh, years. to je tvoj? Ja. Šéf. Italiano? Takže takto to celé. Pán mi ukáže, on je majiteľ a je z Talianska. Takto to robí Pizza tú tuna. pizzu. Pizza tuna. Ja. Very good. Very good. Ale. Čerstvé a hneď to bude hotové. Ale. Na ostrove Koh-Lanta pod Krabi v Thajsku, ktorá je známa so svojou pohodovou atmosférou, nájdeme výbornú pizzu, ktorú pripravujú najmä autentické talianské reštaurácie. Reštaurácie ponúkajú prekvapivo široký výber. Používajú tu suroviny dovážané priamo z Talianska, vrátane syrov, údenín, olivového oleja. Ole. Teda sme videli, ako zhotovia pizzu, môžeme si aj biliard zahrať a idem si sadnúť a čakáme na pizzu. Takže pizza hotová, originál, tak. No, pizzu nám priniesli, tak to skúsim nejaký maličký kus odrezať. Ja si dám zatiaľ. A tu je aj syr na tom. Je to ryba, takéto niečo sme vybrali. Je tu na tom aj rajčiny, taká, taký vegetariánsky typ. A idem to okoštovať aspoň jeden kus. Zaplatíme 350, nech sa páči, takže bolo to výborné, teda 10 eur tu stojí, ale je to, ideme ďalej do mesta.